Dobré ránko, tak som tu. Dobrý. Na Google máte 5 hviezdiček. Tak som došiel sa skontrolovať. Áno, no, to máte pravdu. Som rád. Každopádne videl som, že máte nejaké vyšetrenia vstupné zadarmo teraz. No, máme teraz, do konca apríla. Výborné. Akože ja nemám problém zaplatiť, ja mám toľko peniazí, že keď košel znamená všetko, že... Pomáham. Dobre, tak začneme rentgenovými snímkami a spravíme aj zo pár fotiek vašich zubov. Ja, je to neprestavná vesta? To sa mi zíde teraz, lebo tam vidím nejaké čierne gečko a to sa dosť posekal teraz, Albán sa mi vgrejte, vieš? Nie, to je iba ochranná vesta na rentgen, môžete sa tu oprieť. Nie. Teraz spravíme tie fotky vašich zubov, skúste čo najviac otvoriť ústa, dáme taký roztvárač. Zahryznite teraz, dajte sa normálne, ideme vaše zuby fotiť, zahryznite. Picinka, čo ideme robiť? Ale láhnite si, už ideme spraviť obyčajnú preventívnu prehliadku bezbolestnú. Však to mňa nezaujíma, akože ja mám viacej strelných ranek, krypty sa. Otvorte široko. Čo je toto? To je iba zrkadielko. Okay. Dobre, ešte raz. Teraz mi tu nehybte tým jazykom, ten nič neuvidím. Ja mám víš taký neposledný jazyk. Trošku viac. Hej, čo ideš brať? To je iba vzduch. Au! Potrebujem si s tebou vybudovať dôveru. A vy čo sa bojíte? Môj otec bol alkoholik, mamka bola gamblerka, psychický materiál ma bývala a šikanovali ma spolužiaci. Ale tu sa nie ničoho bať. Ja ti len hovorím, aká je situácia, dobre? No, hygiena by mohla byť trošku lepšia, zo pár kazov sme tu našli. Slova sú totálne zbytočné. Ja sa totiž to celý čas strácam v tvojich očiach. Tak ešte raz, hygiena by mohla byť trošku lepšia, zo pár kazov sme tam našli, ale nič, čo by sa nedalo vyriešiť. To sú hrozné správy, ale posunú aspoň do Dubaja. To sa asi úplne nehodí. Tak aspoň na kávu. Asi ani to nie. Dobre, pani doktorka, ďakujem veľmi pekne. Kedy sa najbližšie vidíme? Najbližší termín dohodíte na recepcii, páči sa. Super. Ja som sa práve zamiloval.